Pripravené sú najnovšie správy v slovenskom jazyku. Vitajte. V Moskve sa dnes ráno o 9. hodine začala vojenská prehliadka pri príležitosti zaznamenávania 75. výročia víťazstva nad fašizmom v druhej svetovej vojne. Prehliadky sa zúčastnil aj srbský prezident Aleksandar Vučić, ktorý je na dvojdňovej návšteve Moskvy. Na prehliadke bolo symbolicky aj 75 príslušníkov vojska Srbska a po skončení prvého programu prítomný na čele s vysokými predstaviteľmi Ruska položili kvety a vence na pomník neznámeho hrdinu. Prezident Vučić povedal, že aj včera, aj dnes absolvoval rozhovory s Vladimírom Putinom a krátke bilaterálne stretnutia mal aj s viacerými lídrami krajín, ktoré sú v blízkosti Ruska. Témou rozhovorov bolo napríklad ekonómia a rozvoj obchodu. Americký veľvyslanec v Belehrade Anthony Godfrey vyhlásil, že schôdza predstaviteľov Belehradu a Prištiny 27. júna vo Washingtone bude šancou, aby obe strany začali nový hospodársky rozvoj a otvorili dvere investíciám. Spojené štáty americké sú presvedčené, že srbskí a kosovskí predstavitelia využijú šancu, aby sa vrátili k dialógu a začali novú éru stability a prosperity. Prezident Aleksandar Vučić sa ku koncu dnešnej návštevy v Rusku vyjadril, že sa musíme dobre pripraviť na blízku budúcnosť a myslel tým politický dialog s Kosovom, druhú vlnu koronavírusu, no vyzdvihol, že v tomto momente je najdôležitejšou prioritou pomoc občanom z oblasti Srbska, ktoré boli postihnuté záplavami a ide o vyše 20 miest a obcí najmä v Kosieriči, Ľubovi, Loznici, Malom Zvorniku, Osečine a podobne. V Srbsku bolo kvôli záplavám evakuovaných 275 osôb. Doprava je na niektorých regionálnych cestách prerušená. Občanom pomáha vojsko. Príslušníci ministerstva vnútra 24 hodín denne kontrolujú stav potokov a riek. Červený kríž dnes poslal do zaplavených oblastí 11 tón pomoci pre obyvateľov, najmä do Osečiny, Lučany, Ivanice a Koceľeva. V balíkoch je napríklad 210 kompletov čistiacich prostriedkov, 420 párov gumených čižiem a 420 vedier na vodu, 840 prší plášťov, 300 balíkov konzervovanej stravy, v ktorých sú rybie konzervy, sáčkové polievky či paštéty, ďalej 210 rodinných hygienických balíkov a 6000 fliaš pitnej vody. Členovia Národného tímu Červeného kríža pre mimoriadne situácie odišli do zaplavených oblastí s dodatočným vybavením, a to s vodnými čerpadlami, sušičkami a dezinfekčnými prostriedkami. V súlade s potrebami podľa miestnych krízových štábov budú pracovníci Červeného kríža poslaní na postihnuté miesta ako dodatočná sila ochrany a pomoci. Náčelník sektoru pre mimoriadne situácie Predrag Marič uvádza, že situácia sa v krízových oblastiach pomaly upokojuje a že komisia, ktorá má za úlohu odhadnúť škody, už dnes bola v teréne. Imunológ Srdia Jankovič upozorňuje, že koronavírus sa môže aj naďalej šíriť, preto krízový štáb prikázal povinné nosenie rúšok vo verejnej doprave a v zatvorenom priestore. Týmto spôsobom sa môže predísť šíreniu vírusu, ale občania musia dodržiavať opatrenia a byť svedomití. Doktor Jankovič tvrdí, že rúška síce nie sú 100% ochranou pred nákazou, ale môžu epidémiu spomaliť aj o 40%. Podľa poslednej aktualizácie za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných 7784 osôb, z čoho 143 vzoriek bolo pozitívnych. V klinickom stredisku Vojvodiny toho času je hospitalizovaných 41 pacientov chorých na COVID a dvaja z nich sú pripojení na respirátory. Z klinického centra Vojvodiny apelujú na občanov, že je potrebné nosiť rúška v hromadnej doprave a v interiéroch. Každý jednotlivec musí dbať na medziosobnú vzdialenosť a pravidelné umývanie a dezinfikovanie rúk. 18 ľudí bolo zranených pri dopravnej nehode, ktorá sa stala blízko Rumy dnes na obed. Zrazili sa tam autobus, ktorý viezol pracovníkov, a osobné vozidlo značky Opel. Našťastie nie sú zaznamenané žiadne smrteľné prípady, vyhlásilo ministerstvo vnútra. Zraneným osobám prišla okamžite na pomoc služba rýchlej pomoci zo Všeobecnej nemocnice v Sriemskej Mitrovici. Podľa doterajších informácií je pravdepodobné, že autobus narazil do osobného auta na kruhovom objazde na vstupe do Rumy. Na mieste nehody polícia riadila dopravu, kým sa konala obhliadka dopravnej nehody.
Ulice Hurbanova a Zmaje Jovina v Starej Pazove sú odteraz jednosmerné, teda doprava sa tu môže odvíjať len v jednom smere, a to kvôli ľahšiemu fungovaniu dopravy v týchto častiach mesta. Na Hurbanovej ulici boli vlani vybudované nové parkovacie miesta pred materskou školou a domom zdravia, čím sa čiastočne vyriešil problém s parkovaním, no niektoré pozdĺžne zaparkované autá tu stoja aj po 8 hodín a tým aj naďalej zhoršujú prejazdnosť ulice. V dôsledku toho sa pri obojsmernej jazde vytvárali zápchy. Preto sú odteraz spomínané ulice jednosmerné. Napojiť sa na Hurbanovú ulicu je možné z hlavnej cesty, teda z ulice Karaďordeva, a jednosmerný režim platí do križovatky s ulicou Učiteľská a novou ulicou Adama Vereša. V opačnom smere smú jazdiť len autá rýchlej zdravotnej pomoci so zapnutým zvukovým znamením. Na ulicu Zmaj Jovina sa môže vojsť z ulic Branka Radičeviča, no po novom zo Svetosávskej ulice sa na Zmaj Jovina už nedá vojsť. Na týchto miestach sú postavené nové informačné znaky, preto vyzývame šoférov, aby boli sústredení a opatrní. Dávame vám do pozornosti slávnostné služby Božie, ktoré sa budú konať zajtra 25. júna od 10. hodiny, a to pri príležitosti 250. výročia od prvých služieb Božích, ktoré sa konali na tomto území presne 25. júna v roku 1770 pod Šírym nebom. Vtedy bol pri tejto príležitosti vlastne založený prvý cirkevný zbor v Srbsku. Viac v pozvánke priamo od evanjelického farára Igora Feldyho. Pozývame vás na slávnostné služby Božie, ktoré budú neobvyklé. Teda, keď Pán Boh dá príhodného počasia, tak najprv budeme mať jednu časť služieb Boží v kostole a potom pôjdeme v sprievode na priestor medzi starou a novou farou, kde tiež zaspievame niekoľko pesničiek, vypočujeme si nejaké zamyslenia, a tak ako aj naši predkovia na ten istý deň pred 250 rokmi, tak aj my zasvetíme túto našu slávnosť. Vystúpia náš domáci chór, chór zo Selenče, chystajú sa aj deti, aj mládežníci, niektorí jednotlivci sa prihovoria. Veríme, že budeme mať požehnané chvíle a naozaj sústredíme našu lásku a našu vieru a našu nádej, aby sme aj v budúcnosti kráčali tou cestou, ktorú nám vyšliapali naši predkovia. V piatok popoludní o 18. hodine sa na školskom dvore základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka stretne vedenie školy s dvoma triedami končiacich osmakov a ich triednymi učiteľmi a aj rodičmi. Dôvodom bude slávnostné vyhodnotenie tohto školského roka. Udeľovať sa bude titul Žiak generácie a najlepší žiaci, ktorí mali vždy výborné vysvedčenia, dostanú VUK-ové diplomy. V pondelok 29. júna si všetci ostatní žiaci prídu do školy pre vysvedčenie. Vidovdanský turnaj v malom futbale sa bude odohrávať tohto roku v časti Bánovce Dunaj. Začiatok turnaja je plánovaný na deň oslav 28. júna o 20. hodine a družstva sa môžu ešte stále prihlásiť u organizátorov z humanitárnej organizácie Srečko. Organizátormi sú Mileta Zogovič a Alexa Bečarevič. Telefónne čísla sú 060 15 28 055 a druhé číslo je 063 531 236. Doteraz sa prihlásilo 12 družstiev, no organizátori si želajú, aby ich bolo aspoň 24. Pre víťazov sú zabezpečené ocenenia a turnaj má humanitárny a spomienkový charakter, takže všetky vyzbierané financie za účasť, za predaj nápojov a dobrovoľných príspevkov budú usmernené na liečenie malej Sofie Markulevičovej z Batajnice. Záver turnaja je plánovaný na 11. júl a všetky zápasy sa budú hrať vo večerných hodinách na športovom teréne, ktorý bol nedávno upravený. Zajtra bude počasie podobné ako dnes, po celý deň polooblačno, no viac by malo byť slnečných intervalov. Teplomer bude okazovať od 16 do 28 stupňov a slabúčky vietor bude fúkať z východu a neskôr popoludní zo severovýchodu. Pri pohľade do kalendára pri dnešnom dátume je zapísaný Ján Krstiteľ. Zajtra má meniny Oliver a Olivera všetko najlepšie. To je na dnes všetko z nášho scenára. Pekný zvyšok dňa.